Rýchlosť spracovania informácií. Predstavte si, že by ste mohli prečítať celú knižnicu za jediný deň. Práve to je realita, ktorú nám prináša umelá inteligencia v dnešnom svete. Wow, to znie neuveriteľne. Ako by to mohlo zmeniť náš každodenný život? Ne, je to naozaj fascinujúce. Predstavte si, že by ste mohli analyzovať milióny medicínskych záznamov za pár sekúnd a nájsť nové spôsoby liečby chorôb. Alebo by ste mohli predpovedať trendy na trhu s presnosťou, o akej sa nám doteraz ani nesnívalo. Rýchlosť spracovania informácií doslova mení pravidlá hry v každej oblasti nášho života. To znie ako obrovský potenciál. Ale nemôže to mať aj nejaké negatívne dôsledky? Samozrejme, každá minca má dve strany. Rýchle spracovanie informácií môže viesť k preťaženiu, stresu a povrchnosti. Ľudia môžu mať problém sústrediť sa na hĺbšie analýzy, keď sú bombardovaní neustálym prílevom nových dát. Navyše, existujú obavy z narušenia súkromia a zneužitia osobných údajov. To dáva zmysel. Ako sa s tým vyrovnávajú rôzne politické systémy? Predpokladám, že demokracie a totalitné režimy k tomu pristupujú rozdielne. Presne tak. V demokratických spoločnostiach informácie zvyčajne prúdia voľnejšie. Občania majú prístup k rôznym zdrojom informácií a môžu si vytvárať vlastné názory. To umožňuje lepšie rozhodovanie na všetkých úrovniach spoločnosti. Napríklad, štúdia z roku 2020 ukázala, že krajiny s vyššou mierou slobody informácií mali v priemere o 20% vyššiu mieru inovácií. To je zaujímavé. A čo totalitné režimy? Ne, totalitné režimy majú tendenciu kontrolovať tok informácií. Snažia sa obmedziť prístup k určitým informáciám a manipulovať s tými, ktoré sa dostanú k verejnosti. Ale v dnešnej dobe internetu a sociálnych médií je to čoraz ťažšie. Napríklad počas protestov v Hongkongu v roku 2019 demonštranti používali aplikácie ako Telegram na koordináciu svojich aktivít, čo značne sťažilo vláde kontrolu situácie. Takže by sa dalo povedať, že rýchle spracovanie informácií vlastne ohrozuje existenciu totalitných režimov? Do istej miery áno. Ale pozor, nie je to také jednoduché. Totalitné režimy sa snažia adaptovať. Napríklad Čína investovala obrovské prostriedky do vývoja systémov umelej inteligencie na monitorovanie a cenzúru internetu. Podľa správy Freedom House z roku 2021 Čína exportovala svoju technológiu digitálneho dohľadu do viac ako 80 krajín. To znie trochu desivo. Môže umelá inteligencia naozaj pomôcť totalitným režimom udržať si moc? Je to určite možné. AI môže byť mocným nástrojom na analýzu veľkého množstva dát, identifikáciu potenciálnych hrozieb pre režim a cielené potlačenie disentu. Ale zároveň, tá istá technológia môže byť použitá aj na odhalenie korupcie alebo neefektívnosti v rámci systému. Takže je to dvojsečná zbraň. Ale poďme sa pozrieť aj na pozitívnejšiu stránku. Ako môže rýchle spracovanie informácií pomôcť v oblasti vzdelávania? Nie, potenciál je tu obrovský. Predstavte si personalizované vzdelávacie programy, ktoré sa v reálnom čase prispôsobujú potrebám každého študenta. Alebo virtuálne laboratória, kde môžu študenti experimentovať bez rizika a s okamžitou spätnou väzbou. Podľa štúdie McKinsey, využitie AI vo vzdelávaní by mohlo zvýšiť produktivitu učiteľov až o 30%. To znie sľubne. Ale nemôže to viesť k tomu, že sa študenti stanú príliš závislí na technológiách? To je určite riziko, ktoré musíme brať do úvahy. Je dôležité, aby sme popri technologických zručnostiach rozvíjali aj kritické myslenie, kreativitu a sociálne zručnosti. Tieto mäkké zručnosti budú v budúcnosti ešte dôležitejšie, keďže rutinné úlohy budú čoraz viac automatizované. Takže ak to zhrnieme, rýchle spracovanie informácií prináša obrovské možnosti, ale aj výzvy. Čo by ste poradili našim poslucháčom? Ako sa môžu pripraviť na túto novú éru? No, myslím, že kľúčové je zostať zvedavý a otvorený novým veciam. Neustále sa vzdelávajte, nielen v technológiách, ale aj v etike a kritickej analýze informácií. A nezabúdajte na hodnotu ľudskej kreativity a empatie, to sú veci, ktoré aj zatiaľ nedokáže napodobniť. To je skvelá rada. A čo by ste povedali na záver našej dnešnej diskusie? Možno by som to zhrnul takto. Rýchlosť spracovania informácií mení svet okolo nás neuveriteľným tempom.
Je to ako keby sme sa učili surfovať na obrovskej vlne dát. Môže to byť vzrušujúce, ale aj desivé. Ale ak sa naučíme túto vlnu ovládať, môžeme ju využiť na to, aby sme vytvorili lepší svet pre všetkých. To je krásne povedané. Ďakujem vám za tento fascinujúci rozhovor. Aj ja ďakujem a vám, milí poslucháči, ďakujeme, že ste boli s nami. Dúfam, že ste našli v tejto diskusii inšpiráciu na ďalšie premýšľanie o tejto téme. Pamätajte, budúcnosť patrí tým, ktorí sa dokážu rýchlo učiť a adaptovať. Tak sa nebojte surfovať na vlne informácií a využite ju na to, aby ste vytvorili niečo úžasné. Majte krásny deň a počujeme sa opäť na budúce.